bratia a sestry, svätá Brigita patrí medzi svetcov, skrz ktorých nám Božia prozreteľnosť zanechala aj istú konkrétnu formu zbožnosti, respektíve pobožnosti, s ktorou sú späté aj Božie prisľúbenia. Pravda, i tu nám bude isté rozumné a užitočné rozlíšiť medzi formou a obsahom. Obsah je to, čo sa nemení, forma tá podlieha zmenám a iste aj k nej, ktorá žila v 14. storočí, Boh nemohol prehovárať jazykom postmodernej doby 21. storočia, jazykom digitálnej doby, a ak by sme chceli jej duchovnosť spred 700 rokov v pomere 1 k 1 aplikovať na našu dobu, tak nám vyjde čosi divné, čosi bizarné. Tým nechcem povedať, že sa nemôžeme modliť jej pobožnosť ku Kristovým ranám, len treba si počítať s tým, že ak by sme nedokázali splniť všetky tie požiadavky s tým späté, tak to nemusí byť ani naša chyba, ani naša lenivosť. Totiž človek dnešnej doby žije iným životným štýlom a čelí iným životným výzvam, akým čelil človek na sklonku stredoveku. Na druhej strane ten odkaz je posolstva môže byť dnes aktuálnejší, ako bol vtedy. Skúsim uviesť jeden taký malinkatý príklad. V jednej chvíli hovorí Ježiš svätej Brigite, čo si v tom duchu, že nakoľko človek zhrešil všetkými svojimi údmi, tak Božia spravodlivosť si žiadala, aby aj on ako spasiteľ, vykupiteľ človeka trpel na celom svojom tele všetkými svojimi údmi. A hovorí, moje oči boli plné krvi a slz, aby sa tvoje oči zdržiavali každého žiadostivého pohľadu. Ak toto platilo o svätej Brigite, ktorá od detstva mala vízie, extázy, ktorá žila v dobe, kedy nebolo televízie, nebolo internetu, nebolo billboardov, nebolo svetelných reklám v supermarketoch, tak okoľko viac sú tieto slova Spasiteľa aktuálnejšie pre človeka dneška, ktorý vo svojom vrecku má mobil, cez displej ktorého sa môže kedykoľvek dívať na všetky možné aj nemožné nemravnosti a zvrátenosti všetkých čias. Moje oči boli plné krvi a slz, aby sa tvoje oči mohli a dokázali zdržať každého žiadostivého pohľadu. Amen.